Tak priatelia, opäť vás vítam na mojom kanáli. Dnes opäť menšia prechádzka, ale vidíte, že už sa nám to pekne zelená v tom lese. Ale podaril sa zhod. Kdeže je? Čakajte, že vám ho ukážem. Aha, tu je. Otázka je čerstvý, tohtoročný a minuloročný, ale asi bude starší, lebo dosť je zapadaný. Zachovali je, ale je dosť zapadaný. Čiže má byť osmorák pekný. Pozrieme sa na neho. No. Krásny tmavý. A parádu. Super. Potešil. Toto sa mi páči, že je. Ako má krásnu farbu. Už dál.